tip, o ktorom si nevedela, čas 20. Začni nový príbeh. Dole v efektoch sa preskroluj na lupu a vyhľadaj background 884. Otvoď si ho a trochu zväčši. Teraz prejdi na tvoju predajnú stránku a urob si screenshot a vráť sa na príbeh. Ťukni na nálepky a pridaj screenshot do príbehu a umiestni ho nižšie. Choď do nálepiek a vyhľadaj iPhone frame a pridaj ho na vrch screenshotu. Potom sa vráť na svoju predajnú stránku a skopíruj si odkaz na stránku. Choď naspäť do príbehu, ťukni na nálepky a vyber odkaz. Vlož tam odkaz a ľubovoľný text. Umiestni nálepku do stredu šálky. Choď do nálepiek a vyhľadaj Café Zim a vyber nálepku kávy a umiestni ju do šálky. Vyhľadaj nálepku klikni a umiestni nálepku na šálku. Keď dáš príbeh zdieľať, tak tvoji zákazníci budú môcť na kávu kliknúť a dostanú sa na tvoju stránku a budú si môcť kúpiť tvoj produkt. Ulož si toto video a sleduj ma pre viac tipov.